V úvode primátor mesta informoval prítomných, že poslankyne Národnej rady Slovenskej republiky Anna Zemanová a Renáta Kaščáková mailom požiadali o možnosť vystúpiť na rokovaní so svojím príhovorom. Podľa zákona 369 o obecnom zriadení majú poslanci Národnej rady právo vystúpiť na rokovaniach obecných a mestských zastupiteľstiev. Primátor Rudolf Podoba ich teda informoval, že im poslanecký zbor vytvorí priestor v závere rokovania. Po tejto informácii otvoril zasadnutie májového zastupiteľstva. Prvý bod programu sa týkal návrhu na počty prijímaných žiakov na povinnú školskú dochádzku v školskom roku 2017-2018 v základných školách na území mesta. Konkrétne čísla už v našom vysielaní odzneli. Rokovanie pokračovalo výsledkami hospodárenia mestských príspevkových organizácií za rok 2016. Dom kultúry skončil v pluse 3522 eur, mestská knižnica 684 eur a plaváreň mesta s historicky najlepším kladným hospodárskym výsledkom 34 617 eur. V ďalšom predložil vedúci ekonomického oddelenia výsledky inventarizácie, záväzkov, rozdielu majetku a záväzkov mesta ku koncu minulého roka. V tomto smere neboli zistené žiadne závažnejšie nedostatky. Peter Mendel pokračoval výsledkami hospodárenia mesta, škôl a školských zariadení v minulom roku a predložil záverečný účet mesta, najdôležitejší dokument samosprávy. Za rok 2016 sme hospodárili, ja si dovolím povedať, že s najlepším prebytkom rozpočtu, a to vo výške 414,479,76 eur. To znamená, že je to historicky najvyšší prebytok rozpočtu, aký asi mesto Handlova zaznamenalo v doterajšej histórii. Jednoznačne to bolo spôsobené tým, že na strane príjmov bolo lepšie plnenie, čo sa týka aj mestských príjmov, ale aj príjmov podielovej dane. A na druhej strane určite aj reštrukturalizáciou portfólia úverov, ktoré sa robilo na prelome roku 15-16, ale zasiahlo to určite aj rozpočtový rok 2016. V rezervnom fonde má teraz mesto Handlová viac ako 500 000 eur. O tom, na čo sa použijú, rozhodne v ďalšom období mestské zastupiteľstvo. Hlavná kontrolórka mesta Dana Bedušová skonštatovala, že všetky rozpočtové operácie, úpravy a materiály sú v súlade so zákonom a odporúčila poslancom záverečný účet mesta schváliť. Pokračoval opäť vedúci ekonomického oddelenia návrhom na štvrtú zmenu rozpočtu v tomto roku. Štvrtá zmena rozpočtu pojednávala hlavne o tom, že sme zakomponovali do nej do finančných operácií príjem vo výške 1 milión eur. To je príjem komerčného úveru na rekonštrukciu mestských komunikácií v Handlovej. Ďalším významným krokom v tej štvrtej zmene rozpočtu je to, že vzhľadom na časovú nejakú súslednosť alebo následnosť sa nám nepodarilo zrealizovať projekt vodozadržných, tzv. Vodozadržných opatrení. A tie opatrenia pred povodňami, ktoré sa mali realizovať na infraštruktúre, to znamená konkrétne na chodníkoch, na Morovnianskom sídlisku, na Mostnej, sa nerealizujú z toho dôvodu, že by sa to časovo nestihlo. Tak sme museli celý tento projekt vo výške takmer 250 000 vyňať z rozpočtu, takisto naše spolufinancovanie a prostriedky nášho spolufinancovania sme určili účelovo na revitalizáciu, alebo môžem povedať, že rekonštrukciu detských ihrisk na sídlisku Mostná alebo na ulici Mostná. V rôznom Peter Mendel informoval poslancov o výsledkoch zisťovania, ktorá banka bude najvýhodnejšia pre kontokorentný úver. Poslanci schválili, že mesto zostane v Slovenskej sporiteľni. Pokračoval Peter Cagán z oddelenia regionálneho rozvoja návrhom na schválenie predloženia žiadosti o nenávratný finančný príspevok na projekty pod názvom Zlepšenie kľúčových kompetencií žiakov základnej školy Školská a revitalizácia vnútrobloku Morovnianska cesta. Poslanci schválili vlastne predloženie žiadosti o nenávratný finančný príspevok pre projekt, ktorý vlastne zriadi na základnej škole Školská 4 nové učebne. Zriadíme jazykové laboratórium, IKT učebňu, biológiu, chémiu a polytechnickú učebňu. Celkové opravné náklady vychádzajú okolo 150 000 eur. Vrátanie DPH, kde 35 000 je na stavebnú časť a zvyšok je na nákup materiálov a technického vybavenia. Poslanci dali zelenú aj podaniu druhej žiadosti o príspevok. Ten sa týka územia s rozlohou približne 6500 metrov štvorcových medzi poliklinikou a multifunkčným ihriskom na Okružnej ulici. Bude tam vybudovaných 5 stavebných objektov, v rámci ktorých budú opravne spevnené plochy, budú tam vodné hry pre deti, taktiež detské ihrisko veľké a mobiliár. Budú zatravnené a vysadené stromčeky, kríky. V tomto prípade to je zhruba 587 000 eur, kde naše spolufinancovanie vo výške 5%, a to je plus minus 30 000 eur.
V rôznom odzneli aj informácie o kontrole Najvyššieho kontrolného úradu, ktorý si od 23. februára do 13. apríla tohto roku zobral na mušku informačný systém samosprávy. Zistil nedostatky pri zverejňovaní faktúr a objednávok a tiež na webovej stránke mesta. Mesto prijalo opatrenie, aby sa tieto chyby odstránili. V ďalšom informoval Peter Mendel o tom, že čo sa týka projektu kompostárne, vyžaduje Slovenská agentúra životného prostredia zábezpeku v podobe biankozmenky alebo hnutelného a nehnutelného majetku. Poslanci si vybrali druhú možnosť. V prípade nedodržania projektových pravidiel nám môžu v budúcnosti zobrať hnutelný aj nehnutelný majetok, ktorý mesto získa výstavbou kompostárne. V rôznom informoval primátor mesta poslancov o príprave materiálu na zrušenie neziskovej organizácie HELP. Rozhodla o tom správna rada a likvidáciou poverili ekonómku HELPu Doris Jančíkovú. V závere primátor mesta poďakoval Rii Ferčákovej za riaditeľskú činnosť v základnej umeleckej škole. Ria sa funkcie riaditeľky dobrovoľne vzdala. Do diskusie sa neprihlásil nikto a v miestnosti neboli prítomné ani poslankyne Národnej rady Slovenskej republiky, ktoré pred rokovaním žiadali o priestor na vyjadrenie. A tak primátor po vyčerpaní programu rokovania zasadnutie ukončil.